Máte kľúče, poďte to otvoriť. Tak. Ja ako starosta vás upozorňujem, že nemáte žiadne povolenie na odstránenie stavby. Jednak nie ste vlastníkmi, tak sa porušujete vlastníckeho práva a všetky následky tohto konania budete zodpovedať. Hrubo porušujete vlastnícke práva a ako starosta vás vyzývam, ja ti ako starosta hovorím, nefilmuj ma, aby ste začali, ja mám rád hercov. Hej? Tak sa na seba otoč to, keď chceš rád hercov. Nie. A vás upozorňujem na to, že ste začali konanie, môžeš ma natáčať, ktoré vlastne sami dobre viete a všetko tak, ako to bolo, budete musieť dať do pôvodného stavu. Verte tomu. Mne ako Špircovi to môže byť jedno, ale je to úbohé, že vy ako rodina, čo robíte? To je trapné a úbohé. Čo si ty robil túto rodinu, to je úbohé. No. Trapné, že nikému žiadne nájomne vaše trapné, veľmi trapné. Bohužiaľ na zaplatanie. Polícia je na ceste, bolo to nahlásené. Už mohla dávno prísť. Tak si mali zavolať. Nám netreba. Nás sa nejedná akože o humno, ale o vaše charaktery. To sú charaktery, čo čujú, veci sa užívajú. To sú charaktery. Však to sú spoza okna. To sú charaktery, prosím ťa, veci užívajú. Na správe katastra Kyselského mesta bolo pozastavené vaše konanie nezákonné. Vy to dobre viete a preto takto konáte. A bohužiaľ, neviete, čo robíte a sami sa dopúšťate ďalšieho priestupku. V podstate toto humno patrí takisto svokrovi, on to celý život užíva. Má tam veci, má tam osobné auto. A oni prišli dneska ráno, bez akokoľvek, ja som starosta obce, bez akokoľvek povolenia o odstránení stavby. Trhli, odstránili vlastne strechu, zhodili z krížľu, vidíte, na zemi pohádzaná. A to z toho dôvodu, že oni nezákonne konali a chceli si to previesť na pani Juliu Škorvánkovú, jeho sestru, podvodom. My sme na to prišli, sme to napadli. Ohľadom toto humno. Áno, advokátom sme to vlastne na prokuratúre podali oznámenie o nezákonnom konaní na katastri, kde sme pozastavili katastrálne konanie o vkladu kúpnej zmluvy, kde podvodom vlastne bolo toto všetko robené.
No však my konáme, ako čo sa týka podľa stavebného zákona, ale to sú všetko tiež len priestupky, ale tu poškodzovanie cudzej veci je tu ako jednoznačne. Ale viete, ako nemá na to... Ale počúvajte, ako nemôže policajt zabrániť tomu, keď nech predložia, že majú rozhodnutie o odstránení stavby. Nech ukážu rozhodnutie o odstránení stavby. Ja chcem iba to, aby policajt ho vyzval. Nech ukážu, že majú na to právo. Odstránenie. O odstránení stavby. Nech ho ukážu. Nelísť z vlastníctva. Kto ho má. Nemôže si hocikto búrať hocičo. Takisto odstránenie stavby je potrebné rozhodnutie. Tam sa nedáva ohlas. No však dobre, ale akože porušuje, no, jednoznačne. A my ako žiadame takisto vlastne políciu na ochranu aj pri výkone. No ale takisto môžeme požiadať políciu na ochranu. Na to vlastne polícia je, aby jednoducho zakročila. Akože vyzvala ich, že sa konajú, že nemajú žiadne povolenie na to. Takže vlastne aj to požadovali. No, však veď ja som ich vyzýval ako starosta osobne, že aby vlastne prestali s uvedenou činnosťou, že nie sú vlastníci, že daná situácia mi je známa jedným s tým. Takže ale oni akože mať stavebného zákona. No. Som počúval vás. No však, ale akože hlavne potrebujem, aby sa to všetko zdokumentovalo a jednoducho oni silomocou to... Dobre. Nejdeme to rozmazávať, lebo by sme sa nedopatrali ani k ničomu. Zadokumentujeme to ako priestupok, zafotí sa to a odstúpi sa to z úradu ako porušenie stavebného zákona. No ale prečo to už nejde dokumentovať ako priestupok? Však ešte sa nič nevyšetrilo riadne. Ešte nemáte ani list vlastníctva, ste nevideli, nemali predložený, ani tam bežalo katastrálne konanie, ten list vlastníctva sa nedá ani vyžiadať momentálne. Dobre, pán starosta, ale ja to potom budem musieť riešiť takým spôsobom, že ja vyžiadam vás ako starostu obce o podklady, presne, ktoré parcely sa jedná z katastrálneho portálu, vyťahneme list vlastníctva a budeme porovnávať terén. Tak tam je ale platný list vlastníctva, ktorý oni majú teda, tak ja žiadam len o fotokopiu tohto listu vlastníctva a tým pádom sa môže jednať len o porušenie stavebného zákona priestupok, že neohlásili zbúranie stavby. No, jedna z variant. A my budeme naďalej poškodzovanie cudzej veci a domáhať sa v občiansko-súdnom konaní a vlastne takisto budeme... No to môžete, v občianskom súdnom konaní, áno, tam môžete. A budeme tiež takisto dokladať vlastne spoluprácu polície. Ale pokiaľ má list vlastníctva, tak nejde o poškodzovanie cudzej veci. No ale viete, akože tí, čo ho tu poškodzovali, tak tí nefigurujú na liste vlastníctva ani jeden v celom dvore, čo tu boli. Ani jedna osoba. Ale majiteľ si môže nájsť robotníkov, veď ja neviem ani o koho sa jedná, ani o nič. Ja takto len hovorím o skutkovom stave. Aj o práve Slovenskej republike. Jej, ale pán starosta. Ale však dneska ste boli na schôdzi, však sme počuli tie rozprávky. Dobre, však nebudeme zbytočne telefonovať, vy ste si povedali svoj názor na to. Dobre, ak trváte na oznámení, že sa jedná o podozrenie, tak my príjmeme podozrenie, ale v tom prípade skutočne ja potrebujem aj od vás výpomoc, teda je list vlastníctva k tomu nejaký, ktorý je v súčasnej dobe relevantný, platný? No, tak jak sme tam podali vlastne oznámenie vlastne advokáta, že sa podal protest na prokuratúru, bol pred zbúraním humna. Dalo sa takisto na kataster, kde bolo vlastne prerušené konanie, lebo tam bola zmena vlastníctva, nastávala. A my sme vlastne túto zmenu vlastne jednoducho zastavili, že jednoducho je to neoprávnený prevod, takisto ako bol neoprávnený zápis. Ale to si budú, kataster si bude za to niesť ešte vlastne svoje právne následky, že čo vykonal, akým spôsobom to vykonal.
A potom druhá vec je, všetci boli o tom informovaní, vlastne všetky orgány, ktoré vlastne mohli takisto tomu zabrániť, akože čo najkratšom čase. A potom niekto im vlastne dával rozumiť, že jedná sa iba o priestupok, kľudne burajte, nie je tam zásah nič, žiadne porušovanie domovej slobody, hlavne, že to bolo uzamknuté všetko, bez akékoľvek výzvy vlastne spolupodielníka, aby si veci odpratal, alebo niečo sa mu hrubo manipulovalo s vecami. Takže vlastne tam je ďaleko viac akože priestupkov. A čo priestupkov aj tých trestných činov. Počujeme sa? Počúvam. No a mám taký z toho pocit, že schválne niekto niečo chce zakrývať a jednoducho akože hrá na ich stranu. Mám taký pocit. A skoro aj nie pocit, ale už skoro také utvrdenie. Ako kto? No ja mám taký pocit, že vlastne zo všetkých strán, že sa hľadá nejaká cesta, ako to znižiť iba na priestupok. A je to všetko... Ja som ani nevidel mená, ani som nevidel ani tú prvú časť, pretože tam to riešil môj zástupca ako pre trestné konanie. Takže ja ako riaditeľ momentálne v jeho neprítomnosti. Viete, lebo oni na tieto veci, takže... Oni daný list vlastníctva si nemohli ani vyťahnuť v predmetnej stavbe, lebo tá stavba nemá súpisné číslo a je evidovaná na liste vlastníctva, kde je pozemok a na tú pozemku figuruje spolupodielnik, vlastne v jednej štvrtine Pavol Mičák. A on v podstate, ten list vlastníctva je zablokovaný plombou. Oni nemohli si ho vyťahnuť takisto, ako som ho nemohol vyťahnuť ja pre súdobné účely. Tak oni si vyťahli jednoducho list vlastníctva, kde boli napísané stavby. No a stavba ako samotná nemôže figurovať takto na liste vlastníctva ako stavba, lebo nemá súpisné číslo. Celý zápis bol figurovaný a fingovaný istým advokátom nemenovaným v ich prospech, aby vlastne toto všetko mohli dokonať, ako dokonali. A je to úbohé z toho hľadiska, že vlastne sa jedná o rodinu a sestra to robí bratovi. Takže toľko z mojej strany a... Dobre, pán starosta, ja takto, pokiaľ vy máte k tomu aký vzťah, ak sa môžem spýtať? A to je môj svokor, ten Pavol Mičák. A toto, čo oni urobili, tak urobím všetko preto, aby jednoducho toto právo, ktoré bolo porušované jemu, jeho vlastníctvo, a takýmto spôsobom v dnešnej dobe si niekto dovolil. Tak ako hovorím, list vlastníctva, kde je evidované humno, nemôže byť na danom listom vlastníctva. Ten list vlastníctva je neplatný. List vlastníctva číslo 1852, katastrálne územie Rudinská. A list vlastníctva 1651 je pravoplatným listom vlastníctva od daného humna, lebo je bez popisného čísla, je evidované, ako môže byť stavba, ale je evidovaná na príslušnom pozemku. A na tom pozemku, na tom liste vlastníctva... Áno, lebo tento list vlastníctva na ňom je evidovaný takisto. Spravíme znovu oznámenie o poškodení, hej, s tým, že potrebujem ale tieto listy vlastníctva, aby boli... To sa len tam doloží, oznámenie tam už je, oznámenie tam je akurát... doložené a vy k tomu podať znovu oznámenie, dobre? No tam sa podá iba doplňujúce oznámenie o výške škody a vlastne následných konaniach a porušovaní ďalších tých trestných činov. Samozrejme, doplnenie trestného oznámenia k tomu, čo ste už podali, dobre? Áno. Dobre? No dobre. No majte sa. Ani nepozdravil.